Takže, zdravím vás všetkých kryptoinvestorov, ktorí ste prišli na tieto dané správy a informácie, ktoré by vám mali priniesť nejaké lepšie info, čo sa marketu týka. Pozdravujem aj všetkých komentáristov pred 2 dňami, čo ste písali, že čo Tomáš povie, to opak nastane. Čiže nech sa páči, dúfam, že teraz dáte nejaký zaujímavý koment. My sa ideme pozrieť teda na to, čo nám prináša market, keďže to robíme skoro každý jeden deň. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli na tento dané video. Ak chcete trošička viac podnetu a takých tých informácií okolo Bitcoina, možno sem tam nejaké tie coiny, určite príďte na Patreon, tam sa to celkovo dosť oplatí, minimálne tá denná analýza, tam je celkovo dosť dobrá, aspoň teda podľa mňa a takisto aj podľa Patreonov, keďže sa snažíme vychytať tento šialený market a tieto šialené časy, ktoré máme. Bitcoin je v prepade, ako si môžete všimnúť, a stiahuje kompletne celý market cap, minus 4,7% smerom dole, Bitcoin na hodnote $56 600, dokonca tie naše targety, o ktorých som rozprával pred 2 dňami, 55 000 bola hitnutá, respektíve $55 500 bolo hitnutých, a potom máme ďalšie targety, o ktorých si povieme o chvíľočku, čiže Bitcoin 4% dump, Ether 4,4%, BNB 5,5%, Solana 3,2%, proste máme tu dosť červený market. Najväčšími víťazmi dneška sú Bitcoin Sheet Version, Helium, Starknet, Fast Token a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších loserov dneška, tak tu máme Notcoin, Toncoin, Matic, ten má nejaký upgrade a je v mínuse, Cosmos Hub, Bread a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tých loserov je tu trošička viac a je tu kvôli tomu, že Bitcoin, ako si môžete všimnúť, dosť dramaticky prepadol, alebo teda zažívame prepad na každom jednom timeframe. Prakticky na 12 hodín, keď pred 2 dňami sme otestovali hodnotu 21 a následne prepadávame od prakticky včerajška zhruba nejakých 7%. Dostávame sa pod hodnotu supportovej línie a môže to skončiť ešte celkovo pozitívne, ak by sme túto sviečku dokázali zatvoriť niekde nad hodnotu $57 100. Tam stále budú mať ešte nejakú energiu bíci, ale zatiaľ to teda nevyzerá príliš úplne najružovejšie. Čo sa týka terajšieho naladenia, jedno pozitívom je jedine to, že by sme zatvorili práve na to 57 000. Ináč máme tu veľmi negatívne naladenie. Stochastic RSI, RSI nasmerované smerom dole. Takisto aj máme tu ADX je extrémne negatívne. Na 45 minútovke to celkovo máme dosť jasné, pokiaľ nie sme nad hodnotou 21, tak sme bearish naladení, a následne aj na tej 5 minútovke tu nás si môžete všimnúť, že máme tu jasnú supportovú hodnotu na hodnote $56 200 a potom rezistencia od $56 700 po tú hodnotu $57 200, respektíve $57 700, mám taký pocit, že bola aj predchádzajúca rezistencia. Čiže žiadna sláva prakticky na Bitcoine a na grafe ako takom. Čo spôsobuje tento daný pád marketu, spôsobuje jednoznačne Bitcoin, ale Bitcoin stiahuje prakticky aj TradFi, čo určite mu pomohlo. Poďme sa teda pozrieť na to, čo dopomáha Bitcoinu k prepadu. Určite to boli aj likvidačky, na ktoré sme sa pozerali včera. 167 miliónov dolárov za posledných 24 hodín bolo zlikvidovaných len v long pozíciách, 31 miliónov dolárov bolo zlikvidované v short pozíciách. Čiže aj to, takisto tu vidíme aj negatívne prílevy bitcoinových ETF-ok, hej, čiže odlivy, nie prílevy, ale odlivy 287 miliónov dolárov na bitcoinových ETF-kách, a dokonca za posledných 5 dní bol to odliv 760 miliónov dolárov, čiže je to taký signifikantný drop. Celkovo market nie je úplne na tom najstabilnejšie, ETF-ka nám príliš veľmi nepomáhajú k tomu, aby sme nabrali na nejakej stabilite. Takisto okrem tradičného marketu, ktorý trošičko zatriasol marketom, vidíme, že ani Bitcoin príliš veľmi nie je najstabilnejší. Čiže toto sú také naše veci, ktoré sú nie úplne najlepšie a najkrajšie, ale predstavte si, že aj napriek tomu, že Bitcoin je vo vyklesávaní a prakticky graf už druhý deň nám ukazuje, že by sme sa mohli tešiť na tú 55 000, ktorá teda bola hitnutá včera, a následne ďalšie targety sú až na tej 52 000, to sú tie hodnoty, keď sa pozriete na daily chart, tam máme jasný setup celkovo postavený, tak včerajší prepad alebo včerajšie vyklesávanie nebolo spôsobené nejakým slabým Bitcoinom, akože Bitcoin nemá príliš veľkú oporu u medveďov a u bíkov.
Medveďov má až veľmi veľkú podporu, ale bolo to spôsobené jednoznačne marketom, alebo teda TradFi, na čo som vás upozorňoval, že dávajte si bacha, lebo zajtra je šok, alebo teda včera je šok konkrétne, je veľmi dôležitý skrz toho, že po dlhšej pauze sa otvorí tradičný market. A ten tradičný market sa otvoril extrémne negatívne, otvoril sa veľmi, veľmi zle a dokonca S&P 500 market zažíva takéto krásne vyklesanie, kedy zažil prepad od hodnoty zhruba nejakých $5650 na hodnotu $5500, čiže ten gap dokonca nebol ešte ani vyplnený a uvidíme, že aké otváranie bude dnes, keďže dnes sa market otvára zhruba o nejakej 15:30, čiže dávajte si na to bacha o chvíľočku, nejaká 3 hodinky a 17 minút počas natáčania tohto daného videa sa otvorí S&P 500 market a uvidíme, že či bude pokračovať v prepade a že či Bitcoin ho bude nasledovať, ale ako si môžete všimnúť, zatiaľ Bitcoin teda na 5 minútovke je dosť negatívne naladený a je dosť slabý. Vyzerá to tak, že by sme mohli ísť otestovať ešte tú supportovú líniu. Čiže včera sa strepal market ako blázon a kvôli čomu to bolo spôsobené? Bolo to spôsobené jednoznačne práve Nvidia a celkový market stratili, stock market, alebo teda tradičný market stratili 1 miliardu, 1 trilión za posledných $1 trilión za posledných 24 hodín. S tým, že najväčší prepad v histórii zažívajú práve Nvidia. Nvidia sa prepadla len za včerajšok zhruba nejakých 9,5% a následne za posledných 13 dní prepadli sa dokonca, za posledných 5 dní, sa prepadli 13,6%, čo je úplne najväčší gól, že to bolo spôsobené jednoznačne Jimom Cramerom. Jim Cramer napísal 38., že myslím si, že Nvidia môže ísť oveľa vyššie. A pozrite sa, čo sa stalo, 13% prepad, tento pán je úplný blázen, jemu sa totálne nenári, Inverse Kramer, Twitter si z toho krásne robí celý content, čiže ak chcete tradovať takto podľa niekoho, kto niečo povie a spravíte presný opak, tak určite riešte práve Jima Cramera, tie jeho signály sú celkovo dosť neskutočné. Nvidia prepadla alebo teda jej market sa prepadol o 400 miliard, mám taký pocit. Keď pôjdete na môj Twitter, tak tamto celkovo môžete aj vidieť, kedy tu je zobrazené, hej, že za posledných zopár dní proste stratili $400 miliárd z market capu od 28. augusta, odkedy reportovali ten svoj earning. Čiže čo sa týka Nvidia, je to taká perfektná búrka, keďže ona je v top stovke a tvorí obrovskú časť top stovky. Tie jej akcie vybehli fakt, že neskutočne vysoko. Každý očakával, že proste AI je nezastaviteľné a Nvidia pôjde len a len vyššie. 28. prišli veľmi zlé reporty o tejto danej spoločnosti. Následne ich hitol Jim Cramer 30. a plus 38. a plus prichádza aj táto správa, ktorá myslím si, že totálne ukladá Nvidiu a môžeme očakávať oveľa väčšie vyklesanie, keďže tam sa vytvoril aj double top. Prišlo aj to, že DOJ alebo teda Department of Justice podali predvolanie tejto spoločnosti, lebo že sú tam nejaké tie problémiky, čiže toto nie je úplne najlepšia správa, keď vám ministerstvo spravodlivosti dá takýto protimonopolný prieskum, hej, že ste porušili nejaký protimonopolný prieskum a dá vám predvolanie. Toto nie je najlepšia správa a práve preto vidíme to, že celý kompletne market sa prepadáva, čo sa S&P 500 marketu týka. Plus ešte jedna dodatočná vec včera, a ja som vás o tom informoval, že útorok, streda a takisto aj štvrtok môžu byť volatilnejšie. Útorok hlavne preto, že sme mali TSMI Manufacturing, následne dnes budú dáta ohľadom niečoho, čo mi úplne vypadlo, že čo to dneska tam bude. Dneska tam je niečo. Viem, že je tam niečo dôležité, dneska tam je Jolt Openings, čiže trh práce a následne zajtra by mali byť tam Services, áno, ISM Services, čiže ISM Services, alebo teda manufaktúra minule, alebo teda už niekoľko týždňov v rade, niekoľko mesiacov v rade je negatívne, alebo stále dáva negatívne výhľadky,
dáva negatívne výhľadky a celkovo aj kvôli tomu sa Dow Jones prepadol zhruba nejakých 700 bazických bodov a to všetko proste zasiahlo kompletne celý S&P 500 market, čiže tie výsledky boli fakt, že katastrofálne pre manufaktúru, ale očakáva sa, že práve servis by mal byť pozitívny, alebo že tamto naladenie by malo byť pozitívne. Ak sa ale netrafia, takisto ako sa netrafili pri manufaktúre do toho očakávania a prídu tie čísla nižšie ako 1,4%, tak to bude veľmi, ale že veľmi zlé skrz toho, že následne môžeme očakávať ďalší obrovský prepad na markete, alebo teda na tradičnom markete a to isté zasiahne aj náš market ako taký. Čiže určite dneska sledovať ešte otvorenie S&P 500 marketu, dávať si na ňo bacha a hlavne teda, keď máte nejaké pozície náhodou pootvárané, určite si zabezpečte stopku do plusu, ak ste náhodou vychytávali nejaký ten menší odraz, keďže na Bitcoine a na altcoinoch, keďže poslednú dobu to celkovo dosť dobre funguje, keď vychytá, alebo teda keď ráno sa zobudíte, po väčšine máme nejaké spamätanie z večerného dumpu, čiže máme nejaké mini nárast a potom ďalšie dodatočné vyklesanie na otvorení S&P 500 marketu. Uvidíme, že či dneska bude S&P 500 market vyklesávať, budú to celkovo veľmi dôležité veci pre nás a pre market ako taký a následne sa musíme aj pozerať už aj na, lebo mali sme tu na krásne vyklesanie práve, hej, keď si môžete všimnúť o 2,50 alebo od tej prakticky druhej ráno sme začali vyklesávať a bol obrovský dramatický pád na Bitcoine. Toto ešte nie je zobrazené na grafe, čo sa týka S&P 500 market. Uvidíme, že či to bude vôbec zobrazené a čo sa tu vlastne stalo. Tí, čo sledujete Patreon a tí, čo viac chodíte na Patreon alebo teda chodíte aj na live streamy a na nedeľnejšie videá, tak tam jednoznačne stále rozprávam o tom, že dávajte si bacha hlavne teda na otvorení marketu, počas otvorenia marketu medzi nedeľou a pondelkom sledujte a dávajte si bacha od tej 12. do 2. a následne potom ráno o 6. sa niekedy zobudza Európa a má reakciu už na ďalší priebeh, potom sa otvára Amerika, čiže prakticky my máme nejaké tie časy, ktoré stále sledujeme a práve o tej druhej prišla v Ázii celkovo dôležitá správa, alebo teda zaujímavá správa a to konkrétne táto správa, kedy Nikkei vyklesal až o zhruba nejaké 4,2%. Nikkei je prakticky japonský najznámejší index, najväčší index, kde je 225 najlepších spoločností v Japonsku. A prečo vyklesal takto tento trh a prečo zasiahol aj prakticky nás, bolo takéto obrovské prekvapenie toho, že Bank of Japan, alebo teda Národná banka Japonska dala vyjadrenie, že ak to takto pôjde ďalej s japonskou ekonomikou, tak by chceli aj navýšiť úrokové sadzby na jene a to spôsobilo obrovskú paniku a to len komentovali, ono sa to nezvyšilo, ale dali len ďalší koment, že by mali záujem o ďalšie navyšovanie úrokových sadzieb pre americký jen a toto spôsobilo obrovský stres na celom akciovom fonde, indexe Nikkei 225, čiže to spôsobilo následne aj dramatický pád na Bitcoine, ono to celkovo pekne spolu súvisí. Následne viacerí analytici z Goldman Sachsu tí prakticky rozprávajú o tom, že ešte nás tu čaká jedna veľmi dôležitá vec a to je znižovanie úrokových sadzieb od Fedu, kedy z toho krátkodobého hľadiska to stále bolo taká negatívnejšia vec pre markety a práve preto by sme mali nakupovať Bitcoin. Nie Bitcoin, ale zlato, chceli by sme, aby sa nakupoval Bitcoin, čiže možno práve táto správa alebo toto celé je spôsobené tým, no už mi to nejako nefunguje, je spôsobené tým, že je stres na markete. Vidno, že aj celkovo ten tradičný market nedarí sa mu úplne najlepšie, je na vysokých hodnotách, prichádza nejaké burlivejšie obdobie, voľby, úrokové sadzby, proste celá ekonomika nie je úplne na tom najlepšie, preto treba byť opatrnejší a možno práve preto aj investori rozprávajú o tom, že aby ľudia investovali do zlata a to len skrz toho, že je to oveľa bezpečnejšia stratégia v nejakých burlivých časoch, aby ste investovali do niečoho stabilnejšieho. Dúfajme, že to sa môže odraziť aj na Bitcoine alebo investícii do Bitcoinu, aj keď
Mám taký pocit, že len kryptoinvestori a kryptopriaznivci chcú vidieť to, že Bitcoin je náhrada zlata, lebo zatiaľ teda z tradičného sveta nevidíme príliš veľa ľudí, investorov a spoločností, aby videli tú vec toho, že Bitcoin je nové zlato. Veľa spoločností to nevidí. Proste my pri investovaní a pri riadení nášho portfólia nemôžeme mať okuliare na očach a práve preto treba byť odviazaný od svojho portfólia, netreba byť naviazaný na žiadne coiny, na Bitcoin, na nič. Jedná sa o naše peniaze a preto netreba mať klapky na očiach. Treba veriť, treba dôverovať, ale nie nejako slepo, že budem teraz úplne veriť tomu, že všetci proste prejdú na to, že budú investovať do Bitcoinu a nikto si nespomenie ani na zlato. Myslím si, že to realita zatiaľ teda nie je. Dúfajme, nám by stačilo, aby aspoň troška tej investície, ktorú ľudia chcú dať do nejakého bezpečného prístavu, čo je zatiaľ teda stále zlato a z historického hľadiska to stále bolo zlato, že budú chcieť aspoň trošička peňazí len ako hedge proste dať aj do Bitcoinu, že to môže spraviť možno nejakú lepšiu korunku. Čiže len keď trošička peňazí príde z tej investície, ktorá by mohla teda prísť do zlata, by mohla prísť aj trošička peňazí do Bitcoinu, bola by to extrémne skvelá správa. Ja by som sa s vami chcel rozlúčiť a ďakujem vám zatiaľ veľmi pekne za sledovanosť. Vidíme sa v ďalšom videu a čaute. Možno prídem večer s nejakým updateom, čo sa Bitcoinu týka. Zatiaľ teda toto je video na dnes. Vidíme sa v ďalšom videu a čaute.